Ahojte priatelia! Dnes hovoríme o novom Renaute Clio modelového roku 2026, kompaktnom hatchbacku s modernizovaným exteriérom, moderným interiérom a efektívnou technológiou Full Hybrid Evolution. Pre rok 2026 je Renault Clio vybavený samonabíjacím hybridným pohonom, ktorý pracuje s benzínom a elektrinou a nevyžaduje pripojenie do elektrickej siete. Systém kombinuje štvorvalcový benzínový motor s objemom 1,8 litra s dvoma elektromotormi a inovatívnou viacrežimovou automatickou prevodovkou bez spojky, ktorá ponúka až 15 kombinácií prevádzky pre maximálnu efektivitu. Celkový výkon dosahuje 80 kW alebo 109 koní a benzínový motor má vysokú tepelnú účinnosť presahujúcu 40%. V mestskom režime môže vozidlo až 80% času jazdiť na elektrický pohon, čo zlepšuje komfort aj spotrebu paliva. Priemerná spotreba paliva v cykle ELTP sa uvádza od 4,1 litra na 100 km a celkový dojazd môže dosiahnuť približne 900 km s plnou nádržou. Výbava Full Hybrid Evolution nie je základná a zahrnia Full LED svetlomety, automatické ovládanie svetiel a stieračov, 16-palcové zliatinové disky, automatickú klimatizáciu, bezkľúčové štartovanie, tempomat, zadné parkovacie senzory a multimediálny systém Easy Link s 7-palcovým dotykovým displejom, navigáciou a podporou Apple CarPlay a Android Auto. Interiér sa vyznačuje modernizovanými materiálmi, digitálnym prístrojovým panelom a lepšou ergonómiou a Renault Clio Full Hybrid Evolution 2026 je vnímané ako úsporné, technologické a praktické vozidlo na každodenné používanie. Ďakujeme za sledovanie, ďakujeme za lajky, prihláste sa na odber, ak máte radi autá a dovidenia.